pokoj vášmu domovu? Počas Putinovej návštevy Kazachstanu miestni kuchári takmer podávali lavrovovské jedlo. Hlavné správy zo svetového šialenstva v dnešnom vydaní. Tak čo budeme mať? No, prirodzene približné straty, ktoré sa už začali oznamovať. Prirodzene ruské drony v Európe. Prirodzene Európa, ktorá začína stavať dračie zuby, pretože sa niečo začína diať. Šojgu otvorene hovorí, že Arménsko je ďalšie, vysvetlím to, a ešte veľa ďalších zaujímavostí. Sledujte, prihláste sa na odber, pozerajte až do konca a premýšľajte. Nech sa akokoľvek snažia, tma neprekoná svetlo. Takže, ruská armáda počas celej vojny na Ukrajine stratila len tých, ktorí odišli na koncert k Kobzonovi. Takmer 500 000 ľudí. O tom vyhlásila Ann Kist Butler, riaditeľka centra vlády Spojeného kráľovstva pre vládnu komunikáciu. Je pozoruhodné, že predtým žiadny vysoko postavený úradník v Európe takéto vyhlásenia neurobil. Samozrejme, mnoho ďalších investigatívnych agentúr Osintery sa zhodujú na čísle 1,2 milióna. Ale naše číslo zostáva stále 1,5 milióna, pretože vieme, ako fungujú ruské vojenské úrady, vieme, ako fungujú naši vojaci, vieme, ako funguje ruská armáda a obrovské množstvo tých, o ktorých nikto nevie, nespomína si na nich a ani ich nehľadá. Pretože všetko, čo oni uvádzajú, je len to, čo sa im niekde podarilo prečítať. Ako vieme, ruská moc zďaleka nie vždy píše to, čo je v skutočnosti pravda. A keď máš skutočný neúspech a chlapci sa míňajú, ruské bezpilotné lietadlá zasiahnu obytný dom v rumunskom meste Galaci. Nejaký nepochopiteľný ruch, dvaja ľudia utrpeli zranenia. Približne 70 ľudí bolo evakuovaných. A tu sú takéto zábery. Samozrejme hovoria, že ruský dron vletel do vzdušného priestoru Rumunska počas útoku na Ukrajinu. Viete, mám len jednu otázku. Ako to tam je? Rumunsko už vyjadrilo znepokojenie, obavy, alebo ešte nevyjadrilo znepokojenie? Alebo sa potom ukáže, že to boli predsa len ukrajinské drony? Viete, niekedy mám pocit, že ak je dron ukrajinský, tak akoby Putin za nič nemohol. A niektoré krajiny sa správajú tak zvláštne, že aj keby sa zajtra ukázalo, že ruská armáda ide v kolónach napríklad na Varšavu, nájdu sa krajiny, ktoré povedia, to sú Ukrajinci, to je Ukrajina, to je Ukrajina. Za všetko môže ona. Ale zatiaľ boli rumunské stíhačky uvedené do pohotovosti. A tu, ako sa uvádza v tejto vysvetľujúcej správe, to, čo napísali novinári, rumunskí piloti mali povolenie na zničenie cieľa. To je víťazstvo, to je už teda poriadna úroveň. Mali povolenie na zničenie cieľa. Ale takto sa to deje. Cez vaše územie preletí zakázaný objekt. A vy nemáte povolenie. Vzlietnete, lietate a hovoríte občanom, nebombardujte nás. Prosím, nerobte to. Sme dobrí ľudia. A vy, Rusi, ste tiež dobrí ľudia. Putin je dobrý, takže nie je potrebné bombardovať. Nemáme povolenie ťa zostreliť. A tu vyleteli? S dovolením zasiahnuť cieľ, zdá sa mi, že už došlo k veľkému pokroku. A zároveň, predaj Gripinov bol umožnený vďaka neurčitému zmrazeniu ruských aktív, ktoré budú zmrazené iba v prípade platieb Ukrajine. Odškodnenie. To znamená, že prekladám do jednoduchého a zrozumiteľného jazyka. Európske krajiny sú pripravené dať Ukrajine lietadlá na to, aby toto zatvorenie neba, z ktorého sa všetci spolu smejeme, teraz fungovalo lepšie. PVO, Ukrajina dostáva drony na úkor Ruska. Pozrite sa, aká zaujímavá schéma. Podpíšeš zmluvu, ideš akoby bojovať, zarobiť si peniaze a ešte ťa aj zostrelia v lietadle za tvoje vlastné prachy. Tieto peniaze mali byť nasmerované pomoc Rusov na rozvoj ich života, osudu do budúcnosti, ich detí na ceste do továrne, ale nie, všetky boli ukradnuté, zmrazené v Európe. Mimochodom nie je jasné, prečo musia z NATO a USA nepriateľsky bojovať, ale všetky peniaze držia tam a potom tie peniaze rozmrazia a dajú ich. Ukrajine dávajú rakety a lietadlá. A všetko sa to akoby vracia do takého kolobehu idiotizmu v prírode, ako sa hovorí. A tie peniaze ťa akoby aj zasiahli. Šojgu má čo povedať. Útok na Kyjev, pred ktorým Rusko varovalo, môže prísť kedykoľvek. Vieš, čítam. Dobre, urobme ešte jednu vec. Varovanie zahraničným veľvyslancom, aby opustili Kyjev. Úplne vážne a pri vedomí.
Toto je tiež vyhlásenie. Šojgu. Nerozumiem všetkému. Toto sú globálne motívy komunity. Na námestie vyjde hlupák, no zjavne nie je pri zmysloch. Stojí tam policajt a rozpráva sa so zbraňou v ruke. Hovorí, že teraz začnem strieľať do davu, varujem vás, tak sa choďte schovať. A polícia stojí. Ukradol, čakáme, kedy ukradne. Čo to mám nejaký ukradol? Vyšlo to v štýle Janukoviča. No, skrátka, nikto nič nepodniká. Tam sa ešte trochu uvoľňujú sankcie, môžete ešte trochu obchodovať s Lukojlom, lebo ja mám svoju vlastnú agendu, na Blízkom východe sa nedarí, vyzeralo to, že sme sa dohodli, ale v skutočnosti sme sa na ničom nedohodli. A vychádza z toho, že hovorí, všetky varovania teraz budem strieľať. A oni tam stoja a len čumia s otvorenými ústami. Ale nie všetci. Lotyšsko na hranici s Ruskom začalo inštalovať dračie zuby a protitankové priekopy. Betónové bloky s hmotnosťou. Čo tam máme? S hmotnosťou približne 1,5 tony každý. Umiestňujú ich v 3 radoch na páse širokom asi 10 metrov. Ja síce neviem, ale zrejme chalani niečo chápu. Niečo chápu, na niečo sa pripravujú a ako keby robia trochu správne závery. A nie tie, ktoré robia chalani z nepravouhlého kabinetu. Na pozadí útokov ruských dronov cez rumunsko-ukrajinské UAV zaútočili na Volgogradskú rafinériu. Je to jedna z kľúčových rafinérií v južnom regióne. Pozrite sa, aká zaujímavá situácia. Kým ti vlietavajú do Európy, Ukrajina naďalej robí veľmi presnú a správnu vec, nech ju akokoľvek nazývajú. Máš dron, povedzme to takto zjednodušene, možno je tam na karbóne. Za investíciu v hodnote $10,000 amerických letí táto zbraň a systematicky vymazáva strategické miesta, ktorými každý jeden deň prejdú milióny eur, aby priamo financovali agresívnu vojnu a štátny rozpočet Ruskej federácie. A tieto veci za $10, za 10 000, sakra za 10 si nekúpiš normálne auto. A tu je vec pre 10 000 múch a vynásobí všetok váš materský olej nulou. Približne 25% z celkovej kapacity rafinácie ropy sa v súčasnosti postupne znižuje. Tento trend sa však postupne zmenšuje, presne tak, ako to vo svojej správe uvádza Lanich. A tu je potvrdenie mojich slov. Rosstat skryl údaje o poklese spracovania ropy po útokoch dronov. Pozrite sa, najprv sa objaví takéto nebo. Všetko to dymí. Úrad potom odstránil štatistiku, podľa ktorej produkcia ropných produktov v apríli klesla o 12%. Pokles nastal kvôli úderom ukrajinských vysokopresných husí na rafinérie. V Tuapse a Kiriši viedli útoky k požiarom a výpadkom prúdu. Kremel naďalej zahmlieva následky vojny. Tak čo robia? A všetko je v poriadku. Krásna markíza. Všetko je v poriadku. Krásna markíza. Som ako... Úprimne niektorým veciam nerozumiem. Je jasné, že niektorí blogeri a analytici hovoria, koľko ešte môžeme kričať, že Rusko sa rozpadne, že ešte 2 až 3 týždne a všetko bude v poriadku. No, poprvé my o tom nekričíme a po druhé, nerozumiem tej druhej strane. No, Rusko je veľké, peňazí má veľa a 1,5 milióna, ako niektorí hovoria. No, čo je pre Rusko 1,5 milióna? No, stane sa to a oni si to ani nevšimnú. Ale nie, časy sa trochu zmenili. Začias Sovietskeho zväzu, áno, to nebolo nič, pretože sa dalo ešte nabrať, je to ako počas druhej svetovej vojny. Prvú armádu rozbombardovali, oni vytvorili druhú. Hitler zrušil druhý strategický echelon, Stalin už pripravuje tretí. Ale vtedy bola populácia väčšia. A obyvateľstvo nechápalo, čo sa deje vo svete. A tam nás napadli, ďalší príbeh. Práve tu Zetníkovci kričia, že už nikto nechce podpísať zmluvu. A tu máš rafinériu a oni všetkým rozprávajú, áno, no čo, všetko je v poriadku, vyhrávame, všetko máme skvelé. A ďalšia správa. Viete, všetko to akoby zapadá do tej istej skladačky. Trochu na ilustráciu obrazu. Prípravu žaloby na súd OSN proti pobaltským krajinám, pozor, za diskrimináciu Rusov, ruské ministerstvo zahraničných vecí odôvodnilo falošnými tvrdeniami. Rozhodnutie tohto súdu samotné Rusko ignoruje. Takže ruské ministerstvo zahraničných vecí sa chystá podať žalobu proti Lotyšsku a Estonsku na Medzinárodný súd OSN. Ide o otvorenú diskrimináciu Rusov, heroizáciu nacizmu, ktoré majú systémový charakter a sú súčasťou cielenej štátnej politiky. Túto žalobu ešte v roku 2024 ohlásila Maria Zacharovová.
Pozrite sa, aký príbeh z toho vychádza. Zákon o použití ruských ozbrojených síl na ochranu ruských hovoriacich občanov bol prijatý mimo územia Ruskej federácie. Všetko je podpísané a všetko funguje. A teraz vzniká taký malý právny detail. Prispôsobujú právny základ, nech to znie akokoľvek hlúpo, ale v ich dokumentoch už nemôže byť viac medzier. Aby potom mohli prísť za tým ryšavým a povedať, pozri, všetko máme podľa dokumentov, tam našich ponižujú. A ako nedávno prišiel Vance do Európy, povedal veľa správnych vecí, ale aj veľa nesprávnych. Napríklad, že si to máte nejako vyriešiť sami. A to je všetko. A môže sa stať, že Rusko povie, počkajte, tam utláčajú našich občanov. Utláčajú našich občanov v Lotyšsku a Estónsku. Práve preto musíme teraz zrealizovať a uskutočniť takúto veľmi opatrnú, špeciálnu vojenskú operáciu. Alebo túto polovojenskú operáciu, aby sme ochránili všetkých našich vlastných občanov. Oni totiž nevyhnutne potrebujú túto našu ochranu. Iránci sú dobrí a prefíkaní vyjednávači, povedal Trump. Spojené štáty však držia všetky karty v rukách. Pretože Washington porazil Teherán vojensky, dodal. V akom zmysle si vyhral A? Kde si vyhral K? Sila Teheránu. Je tam armáda, sú tam rakety, v bunkroch sú. Čo sa deje? Navyše. Navrhli nejaký plán, ako sa zmerať, hovorí, poďme. No tak, hovorí, musíme s tým niečo urobiť, pretože sa ukazuje, že to nie je veľmi pekný príbeh. Spojené štáty a Irán sa dohodli na návrhu 60-dňového memoranda. O tom informuje Axios s odvolaním sa na 2 amerických úradníkov a regionálny zdroj. V podstate poďme sa teraz nejako uzmieriť a budeme riešiť jadrový program. Neviem, či chcete jadrový program alebo nechcete, ale ako si prekáža nám. Nedá sa dohodnúť. Jednoducho sa vôbec nedá dohodnúť. Čo budú ďalej robiť, nie je jasné. Ale samozrejme karty má v rukách Trump. To znamená, že karty sú na rukách. Putin má karty na rukách, Trump má karty na rukách. Čo robiť ďalej? Ale z nejakého dôvodu Irán odpálil sériu rakiet z juhu krajiny, písali médiá. Podľa údajov vydavateľstva existuje pravdepodobnosť nových stretov vo vodách Perského zálivu. A tak sa na to všetko Iránci pozerajú a hovoria, slúžte, no možno máš samozrejme karty, ale akurát ich môžeš darovať Lukašenkovi, aby nám ukazoval, odkiaľ sa na Bielorusko zo 4 strán pripravoval útok. A odkiaľ sa teraz pripravuje útok? Na Ukrajinu zo strany Bieloruska. Ale zatiaľ len Šojgu otvorene hovorí o útoku na Arménsko. Dovoľte mi to vysvetliť. Šojgu vyhlásil, že Rusko neplánuje stiahnuť svoje jednotky z Arménska. Rusko neplánuje nasadiť vojska do Arménska. Ak povedia, že áno, máme priateľstvo, nemôžu medzi nami byť žiadne nároky ani problémy, už nikdy viac, viete, mrchy. Urobia to. Priamo nepriamo cez nejaké iné páky, ale určite to urobia. Pozrite sa na zoznam, v jednej z epizód som povedal, koľko ich už uvalili, no nie sankcie, no proti Arménsku boli uvalené polovičné sankcie. Kvety sú zakázané, koniak je zakázaný, voda je zakázaná, mandarinky sú zakázané, toto je zakázané, nejaké účty a kvalita vás sa prudko zhoršila. Medzitým Ukrajina vyvíja svoju balistiku. A ako tvrdia zlí, ale znalí ľudia, proti tomuto vývoju nie je len Rusko. No samozrejme, niektorí európski kolegovia, oni nedávali rakety. Teraz sa nad tým len zamyslite. Po 4,5 rokoch vojny Ukrajina vytvára vlastné balistické rakety. A teraz pozornosť súdruhovia, položte otázku v štúdiu. Ako si to myslíš? Použije ich Ukrajina na území Ruskej federácie, ak sa tento bastard neupokojí? Odpoveď samozrejme použije. Teraz zatiaľ na ruské rafinérie dolietajú trosky a drony za $10,000. A čo máme v skutočnosti? A u nás 30% kapacity rafinérií prestalo fungovať. Neveríte mi? Pozrite si OSINT mapy, kde je jednoducho spálená zem a nemôžete s tým nič urobiť. Na opravu sa môžeš dostať do poradia až v septembri. Dostať sa do poradia, súdruhovia. A teraz si na sekundu predstavte, keď začne lietať balistika. Počúvajte, Ukrajina má obrovské množstvo problémov. Ale v dnešnej dobe tieto drony, balistika a podobne, to je otázka prežitia Ukrajiny. A preto ich určite vyrobia. Určite ich vyrobia a budú ich vypúšťať. Takže teraz niektorí v Rusku začínajú vychádzať s tým, že a nás za čo? Videá sme už ukazovali a ešte budeme ukazovať. Takže viete, a tu mi napadá jedna fráza.
Tu by Ukrajinci mali povedať. A my sme ešte ani nezačali. Pretože v skutočnosti sa ešte nič nezačalo. Balistické rakety nie sú. Tí sa boja dať túto balistiku, tieto rakety, aby aspoň na okupovaných územiach zničili sklady. Nie, no čo ste, len vo výnimočných prípadoch niečo niekam doletelo, zasiahlo a oni už trasú sa, len aby Putin nestlačil červené tlačidlo. Preto si, súdruhovia, predstavte, čo sa stane, keď poletí balistika. Tieto drony sa budú zdať. Jeden môj odberateľ súdruh mi rozpráva, hovorí, že má medzi blízkymi príbuznými niekoho, kto je taký zetno zameraný. A hovorí, že vždy sme s ním stáli. A hovorí, že nad našim domom v Rusku doslova prelietavajú drony. Jeden druhý. A hovorí, že stojí a otočí sa ku mne a pýta sa, čo to je. Hovorím, akože čo? Povedz, že je to pohyb vďaka Putinovi, poďakuj mu. A prvýkrát som v jeho očiach zbadal, že tam asi ešte 2 až 3 závity zostali. A prvýkrát som v jeho očiach zbadal, že človek začal pochybovať a pomyslel si, sakra, asi to nie je také jednoznačné, ako hovoria v televízii. Áno, to nie je zlomový moment, toto uvedomenie nepríde rýchlo. Ale hovorí, aké to bolo efektívne. A teraz si predstavte, keď priletí balistická strela. Čo sa stane potom? A babka? A babka rozpráva zaujímavé veci. Hovoríme o strategických technológiách, ktoré sa stávajú dôležitým faktorom zabezpečenia globálnej konkurencieschopnosti, ekonomického rastu a pokroku. V súčasnosti o získanie vedúceho postavenia v tejto dôležitej oblasti už prebieha intenzívne súperenie a konkurenčný boj medzi štátmi a veľkými nadnárodnými korporáciami. A musím otvorene povedať, že podľa môjho osobného názoru má práve Rusko v tejto oblasti určité dôležité konkurenčné výhody. No, v prvom rade sa nám darí skvele. Dobre, nebudem mučiť ani seba, ani teba. Je to jasné, tu vychádza akoby a doslova zopár vyhlásení. Tvrdí, že v dôsledku zavedenia umelej inteligencie by mohli prísť o prácu milióny ľudí. Áno, dobre. Celé profesie by mohli zaniknúť. Áno, dobre. S niekoľkými, povedzme, nie práve výnimkami. S malou úpravou. V Rusku momentálne bez umelej inteligencie mizne obrovské množstvo profesí. Vieš prečo? Pretože nie je dosť ľudí. Kde si myslíš, že sú všetci títo ľudia? A toto je ten 1,5 milióna, ktorí išli na front a nie len tam, a ešte obrovské množstvo tých, ktorí odišli. Zavádzanie umelej inteligencie si vyžaduje obrovské množstvo energie a peňazí. Ale Rusko bude mať všetkého dosť. Počkaj, a ako to bude stačiť? A teraz tam akoby úradníci sedia, tam, neviem, dojedajú ukazovatko alebo školský zošit na sucho. A hovoria, počkajte, a čo nám teda chýba? Hasiči, pracovníci ministerstva pre mimoriadne situácie hovoria, a čo nám teda chýba? Ja som len ukazoval. 35 u zaslúžilého zamestnanca. Počkajte, ako? Bude stačiť na umelú inteligenciu? Máte pocit, ako by babky priniesli správu, súdruhovia, ako by vošli na Wikipédiu, to si robím srandu, na Wikipédiu, odpísali články o umelej inteligencii, zbúchali to a povedali, babka, čítaj. A ona akoby v Kazachstane číta o umelej inteligencii. V čom je len ten moment? On hovorí, že Rusko bude mať dosť kapacít aj peňazí. To tvrdí ten o umelej inteligencii, ktorý zakázal dovoz počítačov na územie Ruskej federácie. Viete, čo to je? Hovorí, budeme stavať rakety. Budeme stavať také rakety, že nám bude Amerika závidieť. Vladimír Vladimirovič, môžeme si zobrať kalkulačku, lebo potrebujeme niečo prepočítať. Tam os zeme, všetky tie veci, štart, pristátie. Och nie, na počítadle počítaj. Dobre, počkajte. Nie je to na účtoch. Je to na účtoch. Ale máme dostatočnú kapacitu. Máme toľko účtov. Len tak. Krajina má personál a zdroje na to, aby v tejto oblasti prevzala vedúcu úlohu. Kde? Naozaj? No nech je to akokoľvek, som ďaleko. Z hlbokej počítačovej témy. Ľudia mi píšu a hovoria, že toto sa deje, programy sa menia, ale už nefungujú. Nie je nič, čo by ich nahradilo. Nikto ich nenahradí. Nikto tento haraburdie neopraví. Ale stojí to za to. Tu je včerajšie video o tom, ako takto si z Putina urobili srandu. Vidím to samostatne a len takto. Ak ste to ešte nevideli, určite si to pozrite, pretože neexistuje iný spôsob, ako to vysvetliť. Stará žena tam stojí, chváli sa a hovorí mu, aký je skvelý a poukazuje na tie momenty, v ktorých Rusko úplne zlyhalo. Toto je len dno. Ale toto ešte nie je dno. Tam je dno.
Podľa systému niektorí novinári odhalili, že ako tvrdia, vychovávateľia detí Putina a Kabajevovej boli najatí v zahraničí. Boli zaplatení. Až $8,000 mesačne na jazykové vzdelávanie. Hlavnou požiadavkou je prísny zákaz diskusí o LGBT. A iba čisto tradičné mužské úlohy. Pre chlapcov v rôznych detských hrách. Poviem vám toto. Ak sa človek takto naozaj veľmi tvrdo a intenzívne zaoberá touto témou, potom sa stáva, že sa na ňu hlboko a silno upne. Tak to znamená, že tam naozaj sú nejaké otázky. A tie otázky, ktoré tu dnes zaznievajú, sú skutočne veľmi závažného a hlbokého charakteru. Dlhy na výplatách v Rusku narástli takmer na 3 miliardy rublov. To len tak na okraj, podľa niektorých expertov. Áno, no čo už, Rusko sa nedá poraziť. Je veľa peňazí, všetko dokážeme, všetko prekonáme. Podľa údajov Rostatu dosiahli celkové nedoplatky na mzdách na konci apríla 2 800 000, čo predstavuje nárast o 35% v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Toto je maximum od roku 2019. Oneskorené platby sú spôsobené predčasným prijatím finančných prostriedkov z rozpočtov na všetkých úrovniach. Vyvstáva otázka, prečo je to oneskorené prijatie? Prečo boli peniaze prijaté oneskorene? Zrejme preto, že oni dochádzajú a rozdeľujú sa veľmi zložito a vôbec nie tým smerom, aby sa ľuďom vyplácali mzdy. Hlavné je vydržať pre víťazstvo a v televízii povedať, že je víťazstvo, ale chápete, v čom je paradox, keď už je víťazstvo? Na toto palivo sa dá jazdiť, trik je nasledovný, keď nie sú žiadne víťazstva, čo robiť ďalej a žiadne víťazstvo nie je. Viete, ako v méme, ktorý mi ľudia posielajú, sa píše: keď som to uvidel, oči sa mi rozšírili, keď som videl, že za malou tagmačkou je ešte jedna, Ukrajinci postavili ešte väčšiu tagmačku. Toto je približne rovnaký príbeh. Hovorí, kde sú všetky peniaze? Kde? Kde sú peniaze z rozpočtu? Žiadny nie je. Strašidlo to odnieslo, ako povedali v jednom klasickom filme. V Čelabinsku bude obnovená tanková škola, ktorá bola rozpustená v roku 2007. Obnovenie Čelabinskej vyššej tankovej veliteľskej školy bolo oznámené vládnym nariadením. Ministerstvo obrany do 4 mesiacov vypracuje školskú listinu a vykoná štátnu registráciu inštitúcie. Súdruhovia, pozor, otázka. Na čo to bolo urobené? Pretože sa Rusko pripravuje na mier? Rusko sa predsa nikam nechystá útočiť, je to normálne? Pri akom počte vojakov je dnes v krajine? Do akej miery je všetko nastavené? No, na vojenské koľaje myslím si, že to znie na hlas, ale všetko je maximálne vypočítané a prispôsobené na vojnu. A tu zrazu z ničoho nič nie je jasné, prečo sa u teba akoby začínajú obnovovať vojenské školy? Asi preto, že Putin chce vyvíjať umelé technológie. Nie, oni sa jednoducho pripravujú na vojnu. Takže len aby to bolo všetkým úplne jasné. A keď už nie je dosť ľudí na prácu, prijímajú sa ďalšie zákony. Tínedžerom v Rusku chcú povoliť pracovať od 12 rokov. S takouto iniciatívou prišla detská ombudsmanka Moskvy Olga. Jaroslavská Mária Belogo už všetko. Akoby ona uspokojuje tento Kargrad, teraz horí od 12 rokov. No, správne, čo sa budú flákať, aká hviezdna škola, nech ich rovno vylúčia a hneď tam 4 triedy naučili sa čítať, písať. Stačí podpísať zmluvu pod nejakým potvrdením, s týmito zručnosťami, ako sa hovorí, s hlavou, aby ste mohli pracovať od 12 rokov a nechať zmluvu pre svojho podpísať starších otcov, mami a bratov. Pretože po svojho prichádza nový SVO. Jediná vec lepšia ako hory sú hory, ako spieval Vladimír Semenovič Vysocký. Tu je ten jeden mikrofón v nohavičkách alebo nohavičky v mikrofóne. Myslím si, že je to každý sám za seba. Nech sa rozhodne sám. Zverejnil video, v ktorom tam samozrejme zmiešal veľa postav, ale je tam také veľké jadro ľudí, ktorí sú inteligentní, ktorí chápu, čo sa deje ako nepriatelia Ruska. Je tam Maxim Galkin, Makarevič Dud, no je tam veľký zoznam. Dokonca tam strčil aj niektorých poloznámych. A páčilo sa mi, ako Maxim Galkin nechal komentár, hovorí: počúvajte, nám z toho vznikla nejaká nástenka cti. A tak to urobili, ukázali film, pesnička sa volá, ako sa to len volá?
Niečo mi vypadlo z hlavy a tu to nie je napísané. Alebo Rusko, matka, alebo niečo v tomto duchu. Ale v čom je pointa? Nie len, že tam hrá úlohu vyšetrovateľa. To znamená, že už začína konkrétna propaganda toho, kto ťa bude posielať na plný trest. A druhý moment. Ľudia budú podávať žaloby. Pretože sa ukazuje, že takéto veci sa nesmú používať. Doteraz Rusko podávalo žaloby len vtedy, keď niekto použil nejaké materiály a nevyužil ich na podporu kremľovského imidžu a ratingu. A teraz sa ukazuje, že túto hru môžu hrať už dvaja. Používanie tvári a hlasov bez súhlasu porušuje zákon, ktorý režim zvyčajne využíva len proti svojim oponentom. Napísali to novinári. A právnici odhadujú možné kompenzácie na milióny rublov. Samozrejme, Kreml nič vyplácať nebude, všetkých ich pošle preč, ale samotný precedens je veľmi, veľmi zaujímavý. Počas cesty do Kazachstanu sa stala tiež veľmi výpovedná vec. Nemohol som vám to neukázať. Pozrite sa, aký je to super chlapík. Aktivistu zadržali po akcii proti Putinovej návšteve. V Kazachstane miestny aktivista Marat Žanuzakov zverejnil fotografiu s transparentom proti Vladimírovi Vasilievičovi Lanlaničovi na zábere. Obsahoval urážlivé, no skrátka nie veľmi pekné slová, presnejšie povedané pravdivé slová o prezidentovi Ruskej federácie. O niekoľko hodín neskôr podľa samotného Žanuzakova ho zadržala polícia. Aktivista bol neskôr prepustený s požiadavkami odstrániť publikáciu. Príspevok však v čase publikovania zostal dostupný. No, je to ako tá časť kazašskej spoločnosti, ktorá to chápe. Nejde ani o podporu Ukrajiny. Ide o pochopenie, aké červy im boli naložené. Obzvlášť, keď sa pozriete na tieto kolóny automobilov. Kolóna automobilov. Ukázal som to včera, ale okrem kolóny sa pozrite na príbeh. Tam máš auto, na ktorom sedí guľometník. Mal by tam sedieť guľometník. Áno, ako by mal človek milovať svoj ľud? Ako vieš, či ťa ľudia milujú? Prečo jazdíš ako s autom? Ako si to vôbec sami vysvetlia? Proste to neviem pochopiť. Vysvetli mi to. Možno sa podelil svoj názor. Prichádza kolóna automobilov, číha nejaká hrozba, niekto ju prenasleduje. Teroristi tam vybehnú s muchou a vyjde chlapík, nastaví samopal a Ako to? Ako si to vysvetľujú? Vysvetlite to. Alebo možno je hlavné upokojiť babku a čo sa tam vlastne deje, to už nikoho nezaujíma. Putin a Tokajev sa dohodli, že Rosatom postaví v Kazachstane jadrovú elektráreň. Rosatom Kazachstan postaví jadrovú elektráreň, atómovú elektráreň. No, znie to dobre, ale viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Peniaze na výstavbu poskytne Rusko. To znamená, že platy pre ruský hovoriaci dobytok v Rusku, zdôrazňujem Vasia, pretože to je dôležité a treba to pochopiť, pre ruský hovoriaci dobytok nie sú peniaze na platy, ale na jadrovú elektráreň peniaze sú. Samozrejme, že sa nájdu. Špecialisti, ktorí mi napíšu do komentárov, no tak to sú investície, oni vlastne investujú, aby potom zarábali. Kto zarába? To dobytok, ktorému nedoplatili. Alebo chlapci, ktorí si na tejto stavbe budú prihrievať ruky a potom budú z tejto stavby zarábať aj pre Vladimíra Vasilieviča. Priniesť kúsok, aby mohol za $8,000 najímať učiteľov cudzích jazykov.